Ahojte! Vítam vás v novom videu a ako ste si mohli všimnúť, mám tu so sebou aj pomocničku. A dnes vám spolu s Peťkou predstavím nový kit z e-shopu Stylevana, ktorý je vhodný pre aknóznu a problematickú pleť. Takže opäť vám tu prinášam ďalší kit. Minulý mesiac sme si ukázali kit, ktorý je vhodný pre masnú pleť a tento mesiac mi Stylevana poslali kit, ktorý je vhodný pre problematickú pleť, čiže pokiaľ máte problém s akné, s rozšírenými pormi, čierne bodky, biele bodky, tak táto skincare vám s tým dokáže pomôcť. A keďže mi poslali 7 produktov, tak som sa rozhodla, že vám ukážeme aj večernú skincare. Aj ráno skincare. Takže Peťka vám ukáže svoju skincare, ja vám ukážem svoju a ako ináč začína sa s ránou skincare. Takže prvé, čo Peťka použila ráno, je asi ako každá jedna skincare. Myslím, že každý z nás, či je to ráno alebo večer, používa čistiaci gel. Tento čistiaci gel je to značka Toriden, ktorú vôbec nepoznám a volá sa Balanceful Cleansing Gel a obsahuje Centella Asiaticum. Predáva sa v takejto 200 ml plastovej nádobe s pumpičkovým aplikátorom. Podľa výrobcu tento produkt obsahuje 5D Sika Komplex, ktorý je skvelý na vyčistenie pleti bez toho, aby ju podráždilo. Okrem toho, tento produkt obsahuje aj LHA, ktorý jemne rozpúšťa masnotu z pleti. Teda je skvelý aj pre masnú pleť. Celko dobre pení, si myslím. Áno, a ja si myslím. Aspoň ani ja, ani ty sme nemali podráždenú pleť, takže myslím si, že veľmi dobrý čistiaci gel na každodenné použitie. Druhým krokom v ranej skincare aj u mňa, a myslím, že u mnohých ľudí, dokonca aj Peťka používa ráno, tonikum. A bolo dosť ťažké ju k tomu donútiť, aby používala tonikum. A dnes vyskúšala prvýkrát značku Skin 1004 a toto je konkrétne Madagascar Centella T3K Purifying Toner, ktorý obsahuje taktiež Centellu Asiaticu, ale taktiež aj čajovníkovú vodu. A tieto zložky sú skvelé, pokiaľ má niekto aknóznu pleť, pretože čajovník má upokojujúce účinky, protizapalové účinky. Je to ozaj, že jemné na pleti, nezanecháva to nejakú masnotu ani lepkavosť na pleti. Čo na to hovoríš ty, keď si to prvýkrát použila? Si myslím, že to je také hydratujúce a dobre na pleť a neviem, že veľmi čo k tomu dodať. Veľmi sa nevyznám v skincare, takže, ale myslím si, že je to dobré. Tretím krokom v ranej skincare, ktorý určite odporúčam, pokiaľ máte akné, je sérum. A toto je značka Som by Me AHA BHA PHA 30 Day Miracle Serum Light. A toto aj si dneska Peťka odnesie domov z tejto skincare, pretože toto sérum, ako môžete vidieť, obsahuje všetky tri druhy kyselín, čiže AHA, BHA, PHA. Čiže pomáhajú odstraňovať čupinky, keď máte okolo nosa alebo takto. BHA, čiže kyselina salicylová, je rozpustná v tukoch, dostáva sa do pôrov, vie vyčistiť pôry od čiernych bodiek, bielých bodiek. A PHA je takáto miernejšia forma kyselín, ale taktiež obsahuje aj čajovník a sika, čiže toto sérum vám nepodráždi pleť, aj keď ho budete používať každý deň, aj ráno, aj večer. A keď ste si možno, toto je light verzia, je to vynovená verzia. Ja som používala už túto klasickú staršiu verziu a rozdiel medzi nimi je ten, že tu máte vyššie percento sika, tu je až 15% sika, pričom v starom bolo 14,5% sika a v novom je čajovník 730 000 ppm, pričom v starom bolo iba 10 000 ppm čajovníku, takže táto vynovená verzia je bomba. Nie je nejaké že ťažké, že by si cítila, že nie, to je veľmi zaťažujúce na pleti. Aha. Skvelé na každodenné použitie, takže toto si odnesieš domov a teraz dám to aj Peťke, aby to testovala najbližšie 2-3 týždne. Má prikázané to používať každý deň, najbližšie týždne svoju skincare, ktorú mala doteraz aj spolu s týmto, pretože tonikum ona má svoje, takže tieto dve produkty sú skvelé, skvelé sa doplňajú, pretože toto vám vyčistí pleť a toto zabrie tomu, aby sa pleť a to zabrie tomu, aby pleť bola červená. Takto. Okay. Takže slávnosti to odovzdám a budeš to teraz aj ty testovať na svojej pleti a uvidíš, že je to skvelé a taktiež to serum skvelé, pokiaľ chcete glass skin efekt na pleti, ale naozaj to musíte používať pravidelne. Pravidelne, každý deň. A pokiaľ používate na pleti kyseliny, je dôležité zakončiť skincare SPF-kom.
Áno, pretože SPF-ko chráni pleť nielen pred slnečnými lúčmi, ale aj kvôli tomu, aby to nepodráždilo vašu pleť. A tu máme značku Puri, to je to Daily Go-To Sunscreen a je to ich najnovšie SPF-ko a myslím, že jediné od Puri, to, ktoré momentálne majú po tej ich kauze, ktoré mali. A naozaj veľmi ľahké, nie je masné a ochraňuje pred UVA a UVB, čo je asi najhlavnejšie. Ale zase stačí malé množstvo a stačí na celú pleť. A ja osobne veľmi rada zakončujem ranú skinke s balzamom, pretože nikto nechce chodiť po vonku s suchými, pošúpanými alebo s popraskanými perami. A so stylovanými zaslali takúto značku Tokobo, o ktorej som doteraz vôbec nepočula. Ty áno? Nie. Ale ten balzam je celkom fajn. Mne sa veľmi páči. Peťka povedala, že jej to nestačí, takže som dala iný balzam, ale mne osobne to stačí. Takže koľko ľudí, toľko chutí. Klasický balzam a mne osobne vyhovuje. Takže Peťka mu ukázala, ako sa robí ranná skincare s týmto kitom a ja vám teraz ukážem večernú skincare, pretože tá sa v niektorých bodoch od ranej skincare odlišuje. Čo je rovnaké, je samozrejme čistenie pleti, čiže ja som taktiež použila na vyčistenie pleti odličovací gel značky Toriden. Pokiaľ samozrejme máte make-up, tak je dobré sa najprv odličiť s nejakým odličovacím balzamom a robiť double cleansing. V tomto kite nie je odličovací balzam, je to iba čistiaci gel, ale verím tomu, že každý z vás má doma nejaký obľúbený odličovací balzam alebo olej alebo niečo, čo používa a môžete ho potom skombinovať s týmto čistiacím gelom. Taktiež ja osobne, mne sa veľmi páči, je to proste klasický dobrý čistiaci gel, ktorý vyčistí to, čo má. Na rozdiel od ranej skincare, ja si väčšinou pri väčšine skincare robím aj masky. Nezvykem si masky robiť ráno, neviem ty, áno. Väčšinou má človek čas viac večer. A v tomto kite sa nachádza maska od značky Axis White. Momentálne veľmi populárna značka a toto je konkrétne New Skin Resolution Gel Mask. Je to gelová maska, čiže nie maska, ktorá je kaolínová, čiže nie je to taká vysúčujúca maska, je to skôr taká maska, ktorá je rozžiarujúca. A ona je veľmi zvláštna vo vnútri, keď sa pozriete. Má takúto priehľadnú farbu, obsahuje nejaké akoby chaluhy, alebo ako to mám nazvať, alebo kúsky nejakých byliniek. Veľmi príjemne to vonia. A je naozaj osviežujúca na pleti, hydratačná. A nechajte sa na pleti, koľko potrebujete a potom klasicky sa zmýva ako klasická maska. A na pleti ostane iba taký osviežujúci pocit. To, čo je rovnaké s rannou skincare, je tonikum. A ja si bez tonika neviem predstaviť svoju večernú skincare. A opäť tu máme značku Skin 1004 a Madagascar Centella T3K Purifying Toner. Taktiež pokiaľ sa potýkate s akné, tak je skvelé používať toto sérum aj ráno, aj večer. A uvidíte veľmi rýchlo tie výsledky. Veľmi rýchlo sa vám vyčistí pleť a aj skôr nastane ten glass skin efekt. Takže opäť tu používam serum od Som by Me, AHA, BHA a PHA 30 Day Miracle Serum Light, čiže tá vynovená verzia. Neviem, či tá staršia verzia sa dá ešte kúpiť, ale tento kit obsahuje len túto vynovenú verziu, veľké plné balenie. Čo je trošičku škoda je to, že tento kit neobsahuje žiaden krém, ani ranný, ale ani nočný, ale napríklad ja osobne ráno, keď dám SPF-ko, nerada si dám krém, pretože pre mňa osobne je to už veľa krémov. Neviem, či ty si dávaš krém aj nie, SPF-ko, čiže buď jedno alebo druhé. A zase pri večernej rutine buď si dám krém, alebo si dám masku na spanie. A tento kit obsahuje masku na spanie od značky Make Prem. Toto nie je plné balenie, je to miniatúra, čiže 20 ml a volá sa Make Prem Peel Me. A je to takáto gelová maska na spanie, ktorá obsahuje aj LHA kyseliny, čiže robí aj jemnú exfoliáciu. A používala som to posledný týždeň a pol celú túto skincare rutinu a možno to bude zdať, že je tam veľa kyselín, ale zároveň veľa produktov má aj sika a čajovník, čo zmierňuje podráždenie a za ten týždeň a pol som vôbec nepozerala na svoje plete, že by som ju mala podráždenú. Naozaj skvelá dobrá maska na spanie, čiže na miesto krému. A posledný produkt, ktorým taktiež zakončujem svoju večernú skincare úplne tesne pred spaním, je balzam na pery. Ja si väčšinou dám balzam na pery a potom si dám masku na spanie od Laneige, čiže oboje. A keď kombinujete aj klasický balzam, aj masku od Laneige ráno, sú vaše pery ako vymenené. A teraz používam toto Tokobo, čiže klasický balzam, takýto tyčinkový,
veľmi dobrý, obsahuje kadejaké olejčeky, vitamín E, čiže všetko, čo zhydratuje vaše pery. Takže taktiež týmto odporúčam zakončovať každú rutinu, aj rannú, aj večernú, aby ste nemali popraskané pery. Takže tento celý kit obsahuje týchto 7 produktov, ktoré sme vám teraz ukázali a viete si ich samozrejme kúpiť aj osobitne na stylovanie, ale viete si ich kúpiť aj všetky spolu v kite a tým viete ušetriť až 50%, čo je skvelé, pretože keby ste si kúpili všetky produkty osobitne, stalo by vás to možno vyše 100 eur a ušetriť na tomto kite 50% je topka a navyše ešte môžete k tomuto kitu použiť aj môj zľavový kód, ktorý máte aj tu a takéže dole v infoboxe je tam 10% a už iba týmto kitom spĺňate hranicu na dopravu zadarmo, pretože to je myslím, že nejakých 39 eur, čiže zaplatíte iba za tento kit a máte dopravu zadarmo, čo je myslím, že super a naozaj táto skincare, tento kit, ako je vyskladaný, je naozaj topka, pokiaľ máte akné, rozšírené pory. Takže naozaj odporúčam, aby ste to vyskúšali. Čo hovoríš na tento kit? Ja sa napríklad veľmi teším vyskúšať toto sérum, aj tento čistiaci gel a dúfam, že mi to pomôže s mojou pleťou. Ja verím tomu, že áno, ale dôležitá je pravidelnosť, pretože najmä účinné látky je dôležité používať pravidelne a dlhodobo. A také 2 týždne, myslím si, že pri týchto kyselinách to je taký akurát čas, aby človek už videl, že áno, už vidím nejakú zmenu, vidím, že sa tam niečo deje. Čiže keď je ešte skinka, nikdy nie, že použijem to raz a dúfam, že sa stane zázrak, ale pravidelnosť. A dôležité je taktiež aj čistenie pleti, zbaviť najmä, keď je pleť aknózna a sa obchávate pory, tak zbaviť všetky tie masnoty a všetko to prebytočné, aby sa to nezapaľovalo, neobchávalo a tak ďalej. Čiže určite, a pokiaľ vás náhodou nezaujali všetky produkty a chcete iba jeden z nich, tak odporúčam určite toto sérum, pretože toto naozaj je game changer svojim zložením. Toto minimálne si určite zaobstarajte a nebudete ľutovať. Takže my sme radi, že ste s nami boli pri tejto skincare a verím tomu, že vás tento kit zaujal, najmä pokiaľ máte takúto problematickú pleť. Určite sa vám to zapáči, určite to vyskúšajte, minimálne to sérum, ale odporúčam celý kit, pretože je veľmi dobre vyskladaný a my sa na vás tešíme pri nejakom ďalšom videu. Ahojte! Ahojte.